V dňoch 13. až 15. októbra 2017 sa uskutočnil 9. ročník Zvolenského festivalu speváckych zborov, ktoré už tradične organizuje Zvolenský spevácky zbor pod záštitou primátorky mesta Zvolen Lenky Balkovičovej. My sme sa s našou televíziou prišli pozrieť nielen na naše zvolenské spevácké zbory, ale aj na tie hosťujúce. Trojdňový program Zvolenského festivalu speváckych zborov bol naozaj veľmi pestrý. Začal sa už piatok 13. októbra v Kongresovom centre Technickej univerzity vo Zvolene a pokračoval až do nedele 15. októbra v rímskokatolíckom kostole Svätá Dominika vo Zvolene. Náš zvolenský spevácky zbor má veľmi dlhú tradíciu. Keby som to chcela povedať tak presne, na rok budeme oslavovať veľké výročie, bude to 130 rokov založenia tohto speváckeho zboru. V súčasnosti je náš počet o niečo nižší, ako býval v minulosti. Je nás do tých 20, stále sme ostali ale zmiešaným speváckym zborom. To znamená, máme aj mužskú zložku a myslím si, že aj ten náš repertoár je upravený tak, aby teda vynikli aj tie hlasy mužské, aj ženské a veľmi radi príjmeme do budúcna mladých členov. Na tomto festivale sa zúčastnili aj študenti a pedagógovia z komplexu škôl Pink Harmony vo Zvolene. Teraz sa ich ideme opýtať, ako sa im na festivale páči a či sa už stihli pred svojim vystúpením rozcvičiť. Je tu veľmi pekná atmosféra, veľmi milí ľudia, my sme veľmi príjemná skupina a samozrejme stihla som sa už pripraviť spolu so svojimi kamarátmi, spolužiakmi a dúfame, že to dopadne dobre. Veľmi sa mi tu páči a vypočujem sa aj ostatné zbory, som na ne zvedavá. V piatok sa nám predstavil Zvolenský spevácky zbor, tiež spevácky zbor súkromného konzervatória Pink Harmony vo Zvolene a spevácky zbor Hron z Banskej Bystrice. Ak by ste sa v ktorýkoľvek deň vo Zvolene nudili, určite si program nájdete. Stačí sa len rozhliadnuť okolo seba a verte, že sa v našom meste vždy niečo deje. Napríklad aj takéto krásne podujatie, akým bol Festival speváckych zborov vo Zvolene. Pre Stred TV, Jan Slúka.